Čo je? Čo som zrobil? Ignoruješ policajné pokyny. Ja neignorujem, že ja som myslel, že ma zdravíte. Zastav! Výborné už tak. Perfektné. Čo? Čo je? Čo je? Čo je? Kam bežíš? Však nakoniec lesa, ku rybníku a nazad. Jasné, nakoniec lesa. No. Tam je čo na tom konci lesa? Čo tam? Krmelec, dva spadnuté stromy a to ten rybník. Jasné, takže rybník, tam to celé prebieha, čo? Čo? Nie, však tam sa otočím a bežím nazad. Aha. Si si istý? Bez zastávky? No jasne, však ja počas tréningu nerobím pauzy, čo si? Čo, robíš z nás úplných kreténov, Chrabrenko? Čo máš vo vreckách? Nič, čo by som mal dajaké zavážie, alebo čo, nenosím. Prehľadaj ho, poďme už tak. Čo, nie, však nič vo vreckách nemám, aha. Ja keby som bol pašerek a nosil by som pašovaný tovar, tak ho nebudem mať vo vreckách. Čo robíš? Poďme, vyzliekaj. Čo? Všetko vyzliec. Teraz? Teraz. Však je zima. Ale doteraz ti to nevadilo, tak sa nerob. Vyzliekaj sa. Vyzliekaj sa! Poďme. Rýchlejšie, je nám zima.